Aby deti otcov mali, aby mali mami. To sú slová z tvorby Milana Rufusa, ktorý bol dlhé roky významným podporovateľom najznámejšej slovenskej mimovládnej organizácie, ktorá sa venuje deťom a rodinám v kríze Úsmev ako dar. Nadácia Allianz je dlhodobým partnerom Úsmev ako dar a za posledné roky je známa ako generálny partner Vianočného benefičného koncertu. Tohto koncertu sa zúčastňujú aj naši kolegovia ako dobrovoľníci a pomáhajú zorganizovať toto nádherné a užitočné podujatie. S úsmevákmi sa počas roka stretávame pravidelne na viacerých podujatiach a som veľmi rada, že práve nový úsmevácky rok sme otvorili krstom nádhernej knihy Milana Rufusa s dobrým, samozrejme, charitatívnym cieľom. Pán Rufus venoval básničky deťom z detských domovov a Úsmevu ako dar a jeho snom bolo, aby sme tieto básničky vydali v knižnej publikácii. Bohužiaľ už on sa toho nedožil. My sme sa s pani Rufusovou pred 5 rokmi dohodli, že vlastne v januári urobíme takúto krásnu poctu, že túto knižku vydáme a urobíme krst, uvedieme ju do života. Najväčšie prepojenie, ktoré je s domovákmi, je, že vlastne výťažok knižky, táto knižka sa bude predávať aj v knihkupectvách a výťažok z nej ide na vzdelávacie projekty pre mladých dospelých z detských domovov.